Vedú. Či tu prišli? Máme súhlas s nahrávaním. Takže moje meno je Anton Oberhauser. Asi ste na to už prišli. Máme tu krátke, verím tomu, že do hodinky, školenie, ktoré vás bude sprevádzať s našim vzdelávacím portálom Smartbooks. Som rád, že je tu moja kolegyňa Ivana, ktorá má veľké množstvo skúseností už v práci s portálom a takisto aj s školiteľstvom, takže ak by náhodou potrebovala niečo súrne doplniť, na čo som ja zabudol, tak ju veľmi pekne, Júka, poprosím ťa, aby si doplnila to, čo bude Jasné. potrebné, aby boli naši učitelia v obraze. Bez toho, že by sme teraz robili nejaký rozdiel v tom, kto z vás už so Smartbooksom robil alebo nie, je možné, že väčšina z vás ešte s tým skúsenosti nemá a práve preto ste tu. Ale je možné, že niektorí ste si to už vyskúšali, buď ako jednotlivci, možno ako učitelia, možno ako rodičia. Tak dnes si ukážeme, povieme si pár slov o portáli, pretože niektorí ste tu možno zo škôl, ktoré ešte stále sa rozhodujú, či siahnu po tomto produkte, čo sa týka využitia dotácie, ktorá na digitalizačné pomôcky prišla tento mesiac z ministerstva školstva, teda zrejme, o ktorú ste požiadali. A možno práve toto školenie je práve to, čo potrebujete, tak veríme, že áno a že bude pre vás užitočné. A hoci teraz nemáme toľko príležitostí školiť osobne, čo je vlastne štandardom školiteľov spoločnosti Smartbooks, ale takýmto spôsobom aspoň ten základ vám budeme vedieť spolu s kolegyňou odovzdať, aby ste si urobili naozaj dobrý obraz o tejto pomôcke a aby ste, veríme tomu, že prídete k záveru, že je to presne to, čo potrebujete pre svojich žiakov, pre svojich študentov. Tak stručne len taký úvod, na úvod pár poznámok, inak stále tu prichádza stále veľa a veľa ľudí, takže ich postupne musím prijímať, tak aby ste vedeli, že tieto slova sú určené hlavne vám. A máme tu teda momentálne 40, asi 44, 45 účastníkov. Tak spoločnosť Smartbooks vlastne pripravila tento vzdelávací portál na základe učiva podľa štátneho vzdelávacieho programu Slovenskej republiky. To teda viete mnohí veľmi dobre, že je naše učebné osnovy sú skutočne veľmi plné. V každom predmete je naozaj množstvo faktov učiva, ktoré potrebujú žiaci počas 9 rokov povinnej školskej dochádzky zvládať. A veľakrát máte asi s tým skúsenosti, že je to naozaj veľmi náročné ísť do hĺbky a chcete aspoň z rýchlika prebrať to, čo vlastne od vás štát očakáva. Takže veľakrát je tých úloh a toho učiva skutočne veľmi veľa. Možno potom vyústiť v takú situáciu, že mladí ľudia vedia skoro o všetkom trochu, ale ničoho nevedia dosť, alebo nemajú tie vedomosti hlboké. A práve na základe nášho portálu, ktorý pripravila a ponúka spoločnosť Smartbooks, je tu taký systém, ktorý vlastne v počítači, v tablete, v notebooku, aj v mobile umožňuje prístup vlastne z ktoréhokoľvek miesta na svete, z ktoréhokoľvek počítača na svete, dá sa povedať, do tohto portálu. Všetci učitelia a žiaci sú tam fyzicky naimportovaní, vaše e-mailové adresy sa stavajú súčasťou takej celoslovenskej skupiny. Portál vás zároveň aj vyhodnocuje prácu žiakov, ktorú robia na portáli. To znamená, tí najlepší, najrýchlejší, najšikovnejší môžu byť časom dokonca aj pozvaní do centrály našej v Žiline, kde sa vyhodnocuje tzv. Sieň slávy a tie deti, ktoré sú naozaj najšikovnejšie a najviac zručné a najviac im to ide a možno najviac ich to baví, sú pozvaní a získavajú tam deň plný zážitkov a možno ďalšie vecné ceny môžu získať a podobne. Takže portál Smartbooks je vlastne poňatý tak, aby dnešnej mladej generácii, ktorá veľmi dobre viete, sa pomaly, dá sa povedať, už narodila vo virtuálnom prostredí, pracuje s elektronickými zariadeniami možno viac ako s čímkoľvek iným, tak portál Smartbook vlastne prepája túto ich potrebu byť skutočne online neustále s niečím, čo by aj mali vedieť do základnej školy. To znamená, ponúka im učivo spracované formou jednoduché učebnice, ale zároveň, čo je taký najväčší tromf,
inteligentnej cvičebnice, ktorá vlastne žiaka preskúša, precvičí s ním, ponúka mu možnosti, ale to si teraz môžeme vlastne celé ukázať. Tak ako taký úvod by to možno stačilo. Chcem sa spýtať Ivanky, pokiaľ môže odpovedať, či by v tejto chvíľke ešte chcela niečo dodať, čo by bolo potrebné. Kolegyňa si možno niekde odbehla, tak nevadí. Teraz skúsim teda pristúpiť k tomu, kvôli čomu ste prišli. Skúsim vám na svojej obrazovke zazdieľať, akým spôsobom žiak môže teda vnímať portál Smartbooks vo svojej praxi. Otvorím si stránku. Najskôr sa teda budem prihlásený ako žiak. Teraz som otvoril stránku Smartbooks z pohľadu žiakov. Mám tu zatiaľ niečo, k čomu sa potom vieme ešte dostať. A teraz som sa prepol na tzv. Portfólio žiaka. Presuniem si tento panel vľavo. No a takto vyzerá z pohľadu žiaka náš portál. Momentálne sa nachádzame na anglickom jazyku pre druhý ročník. Keď to budem takto postupne dole scrollovať, uvidíte, že aj tá angličtina pre druhý ročník obsahuje skutočne dosť tej učebnej látky. Dostal som sa na spodnú časť stránky. Dole máme čísla 0 až 9. To sú vlastne ročníky. Týmto jednoduchým klikom sa prepíname medzi ktorýmikoľvek ročníkmi, keď máte plnú licenciu, to teda väčšina má plnú licenciu, tak žiaci môžu prechádzať voľne a vytvárať si úlohy, teda vypracovávať ich, pracovať s nimi kedykoľvek vlastne v rámci ročníka. Dokonca teraz som sa prepol do nuly, to znamená, že Smartbooks má spracovaný dokonca aj nultý ročník, teda predprimárne vzdelávanie. Ak by teda tí, ktorí máte aj v materskú školu v portfóliu, základnú školu s materskou, tak môžete dokonca pracovať aj s tým už vlastne v predprimárnom štúdiu. Môžem vám ukázať, ako to vyzerá v prváckom učive. Tu na vpravo, keď vidíte, hore sme mali doteraz stále angličtinu. Máme tu v súčasnosti etiku, matematiku, Ma nepočuje. prvouku a slovenčinu. Orinčanom neprišla už. Poprosím vás, kto máte mikrofón zapnutý, Ty si už v skúste tom? si ho vypnúť, aby sme vás nepočuli, keď hovoríte niečo niekomu, kto nie je na schôdzi. Ďakujem. Tak teraz sa prepneme do slovenského jazyka pre prvý ročník. Už som si tu niečo cvičil, respektíve ukazoval som kolegom. Tak napríklad, keď si otvoríme písmeno L, malé L a veľké L, tak náš prvák má k dispozícii vždy najskôr vysvetlenie učiva a potom to smart učenie. To znamená akoby nácvik alebo oboznamovanie sa s látkou. Pri vysvetľovaní učiva, a nie len pri ňom, ale vlastne v celom prvom ročníku, sú všetky úlohy aj nahovorené zvukovo, pretože sa ráta s tým, že prváci ešte nevedia čítať. Takže ak by sme si zobrali písmeno L, malé a veľké, a chceme sa pozrieť, čo nám ponúka akoby učebnica. Tak tu máme písmeno L. Vidíte, máme tu nejakú lastovičku. Dokonca je tu aj ťah perom alebo ceruzou, aby dieťa videlo, ako má správne napísať. Malé písmenko L. Tu vidíme veľké písmenko L, ako sa píše. Takže to je učebnica. Tu si môžeme tu na kedykoľvek vypnúť. A ak by sme si písmenko L chceli zobrať do teda z pozície smart učenia, tak tu sú pripravené úlohy, ktoré teda sú určené pre prvákov, ktorí sa učia písmeno L. Na A máme ktorom to. mieste počuješ hlásku L v slove mobil? Tak. A zároveň už vidíte príklad, akým spôsobom sa žiak učí týmto spôsobom.
zaobchádzať s spoluhláskou L. V niektorých školách mi hovorili, že tento spôsob možno ešte nie je plne im zaužívaný, ale je to samozrejme možno od školy k škole trošku iné. Učebné osnovy sú vlastne rovnaké. Takže ak teda žiak počul zadanie, na ktorom mieste počuješ hlásku L, tak v slove mobil je nám jasné, že je to na konci. Takže žiak by mal označiť tú možnosť, ktorá má akoby označenie konca slova červenou, teda je to táto druhá možnosť. V tomto prípade si to dá žiak odpoveď. Pomenuj obrázok, označ, na ktorom mieste v slove počuješ hlásku L. Tu máme úlohu. Tu prvú zrejme sme zodpovedali dobre, pretože vľavo nám zasvietila zelená na stĺpci s nápisom túto úlohu už ovládáš a v tomto učení sa už nebude zobrazovať. To je skôr poznámka pre rodiča alebo tiež pre učiteľa. V slove kolobežka je jasné, že hláska L sa nachádza v strede. Takže ak je odpoveď správna, tak program automaticky pomenuj pokračuje. Pomenuj obrázok, označ, na ktorom mieste v slove počuješ hlásku L. Toto predpokladám, že bude list, ale urobíme teraz takú vec, že dieťa urobí chybu a neoznačí správnu odpoveď. Povedzme, že ju označí v tejto možnosti. Čiže list mala by byť na začiatku, ale ukážeme si, ako to robí, keď je odpoveď nesprávna. Tak v tomto prípade dostáva žiak informáciu, že na obrázku je list. V slove list sa nachádza hláska L na začiatku slova. V tomto prípade nám tu v tom stĺpčeku naučenej látky zacvietila oranžová. To znamená, že túto úlohu ešte nemá dieťa úplne naučené. A tak ju bude potom ešte postupne sa k nej program vráti, aby overil, či naozaj túto úlohu ovláda. Keďže sme toto učenie predčasne ukončili, tak tento robotík Smarty nám momentálne hlási, že dieťa má naučené dve úlohy z 10 o hláske L. Teda keď sme boli v tom smart učení. Sami vidíte, že môžete to používať aj ako domácu úlohu, ako doplnok, možno vyučovanie na hodine, alebo naozaj fantázii sa medzi nekladú. Ak má trieda smart books, tak je dobré, keď ju majú buď všetci žiaci, že majú každý žiak prístup, že majú môžu robiť úlohy aj doma, alebo môžu si povedzme učitelia zaobstarať učiteľský prístup, ale zároveň ten učiteľský prístup duálny umožňuje aj takéto žiacke prostredie. A to znamená, že úlohy, ktoré sme videli teraz, môžete s žiakmi riešiť možno priamo na hodine, po tom svojom výklade, môžete im to dať ešte takéto spestrenie. Ako vidíte, Smartbooks nemá za cieľ nahradiť učiteľa, ale môže, nemá ambíciu mať nahradiť učiteľa, ktorý je živý, ale môže byť s veľkou pomôckou pre učiteľa, napríklad práve aj pri vymýšľaní rôznych úloh, aby sa učiteľ napríklad pri domácej príprave nemusel lámať hlavu nad tým, čo ešte pre žiakov vymyslí. Chcel by som poprosiť kolegyňu Ivanku, ak by teraz v tejto chvíľke chcela niečo dodať k tejto fáze. Ja len teda chcem doplniť to, že nespoliehajte sa na to, že dieťa bude mať iba jednu správnu odpoveď. Tých odpovedí správnych môže byť aj viac. Je to hlavne kvôli tomu, aby v deťoch sme rozvíjali to kritické myslenie a aby sa nesústredili iba na jednu otázku alebo teda na jednu odpoveď, ktorá tam je. My chceme, aby si naozaj s porozumením prečítali celé zadanie, ale aj všetky odpovede a až následne potom odklikli to, čo vedia, že je správne, alebo teda myslia si, že je správne. Takže pre deti je to naozaj, ako vidíte, veľmi hravé to prostredie a ideálne je, keď s tým začínajú už tí predškoláci, pretože pre nich je to naozaj hra a zábava a nie učenie. To isté aj u tých prváčikov. Niektoré školy mám také, ktoré povedia, že nie, my to chceme len pre druhý stupeň. My zase máme odsledované, odskúšané, že naozaj je dobre, keď tie deti začnú už v tom prvom ročníku, lebo my ich naučíme systematickému učeniu, kde vidíte, že tie deti naozaj sa tu učia. Teórie veľmi málo, ale všetko majú v tých praktických cvičeniach, ktoré si môžu oni skúšať či už formou cvičenia, testu alebo hry.
A tým pádom deti naozaj si budú pamätať len to dôležité a tie, my to voláme, že omáčky, tie sa ni doplnia neskôr. Čiže oni aj počase, keď niektorú vec si zabudnú, vedia sa k nej kedykoľvek vrátiť. Výhodou týchto našich licencií, tých školských alebo týchto v rámci školy aktivovaných je to, že tu majú plnú verziu a plný prístup naozaj ku všetkým predmetom a ku všetkým ročníkom. Na rozdiel od tých licencií, ktoré si kupujú deti individuálne za tých 109 eur. Takže naozaj pre deti je oveľa výhodnejšie mať tú licenciu, keď sa zapojí škola za cenu 12 eur a nie za 109. Ďakujem. Boli by teraz v tejto chvíli, milí kolegovia, nejaké otázky? Ak nie, tak môžete si ešte niekedy premyslieť. Ja vám zazdielam ešte raz obrazovku. Pardon, ja ešte by som pýtať. Ak žiaci budú spracovať na tých smartbookoch doma ako zo svojej licencie, má učiteľ nejaký priestor na to, aby sa pozrel, že ako pracujú, či je to vypracované, alebo je to len vlastne na tom svedomí toho žiaka? Môžeme. Júka, môžeš? Áno. Učiteľ má, ak si pozrieme potom ten pohľad učiteľský cez učiteľské konto, tak učiteľ sa vie pozrieť na 4 veci alebo na 5 vecí. Vie zadávať úlohy, vie učiť cez to svoje konto, vie si tam vypísať rozvrh, vie deti zoradiť do skupín a dá im cez také raketky úlohu, zadanie a hrajú sa. A v tej poslednej štvrtej alebo piatej záložke, kde je skupiny a žiaci, má možnosť dvoch vecí. Vpravo cez tlačiareň vie pozrieť dieťaťu heslo, ak si zabudol ten žiak. A vpravo, čiže ak otvoríme tú záložku skupiny žiaci. Moment. Dobre, čiže pôjdeme cez učiteľské konto. Momentálne to musím ešte lepšie otvoriť. No. Takže tam je taká možnosť, že otvorím si skupiny žiaci, otvorím si triedu, ktorá ma zaujíma konkrétneho žiaka a vľavo budeme mať možnosť, čiže skupiny žiaci. Áno, tu nás sa môžem pozrieť. Ja som tu akoby na niečisto, tak povediac, urobil nejaké svoje zadania nejakým fiktívnym triedám. Čo má kamery zapnuté, ale nie len zadanie úlohy my vieme si pozrieť, ale my si vieme pozrieť aj konkrétneho žiaka, ako robil, čomu sa venoval. Len my tým, že tu máme testovacie licencie a kvázi my si nevypracovávame tie úlohy, tak my tam asi moc mať tých informácií nebudeme. Ale vy, ak naozaj vaši žiaci budú sa tomu venovať, vy sa viete pozrieť naozaj na konkrétneho žiaka a budete vidieť jeho prehľad aktivity z predchádzajúceho dňa alebo z predchádzajúceho týždňa spätne a viete si pozrieť naozaj presne konkrétne, čomu sa ten žiak venoval. Presne takisto, ako keď mu zadáte úlohu a v tom spodnom riadku budete mať prehľad toho, čo tie deti robili. Ak vypracovali, budete vidieť, že áno, robil, prihlásil sa jedenkrát, začal to robiť o takej hodine, skončil to o takej hodine, mal tam chybovosť takú a takú a vidíte konkrétne otázky aj odpovede. Tu vidíte, že tu vlastne nie je zadanie vypracované. Sice tu v tom prvom riadku je napísané, že bola úloha zadaná na prídavné mená 12 žiakom, ale evidentne ani jeden z nich to nevypracoval. Čiže tam, keby deti to vypracovali, tak vidíte konkrétnych žiakov, ako to robili a naozaj čomu sa venovali. Vidíte presne aj odpovede. Správna, správna, nesprávna. Koľkokrát to musel opakovať, lebo môže sa stať, že odpovie nesprávne, správne. My čakáme, že musí mať dvakrát po sebe dvakrát správnu odpoveď, ale ak znovu zodpovie nesprávne, tak znova musí ten cyklus tých dvoch správnych odpovedí urobiť.
Ak sa stane, že už veľakrát opakuje tú otázku a stále je nesprávna, my sa ho opýtame, či napriek tomu, že má nesprávnu odpoveď, chce opakovať to. A ak povie, že nie, tak uzatvoríme ten daný test, ale nebude mať spracovanú úlohu, čiže tá baterka nebude spracovaná na 100% a bude mať napísanú, že z 12 úloh spracoval iba 11. Cieľom je, aby každý žiak naozaj od toho septembra, hlavne tie náročné predmety alebo tie, s ktorými majú tie deti problémy, prípadne idú na príjimačky, bilingválne gymnázia, stredné školy alebo 8-ročné gymnázia, mali spracované od začiatku do konca. Ako vidíte, že tu vlastne majú možnosť deti. Toto máme... Máme prírodovedu pre tretí ročník. Prírodnú. Deti sa vedia, prednastavení sú tí žiaci do ročníka, ktorý nám vy určite. Čiže vy nám pošlete zoznam žiakov a bude tam napísané, Janko Mrkvička je v tretej A. Janko Mrkvička, keď sa prihlási, prioritne sa prihlási do toho tretieho ročníka a vyberá si vpravo z lišty predmety, ktoré sa chce učiť. Ideálne je, keď prechádza nie cez názov látky, ale cez tie jednotlivé ikony. Čiže pôjde rovno na to ičko, na žiarovku, na raketku, na test a posledné bude štatistika. Tým, že deti majú naozaj v papierových knihách veľmi veľa toho učiva, tak pre nich Smartbooks je ideálne prostredie, pretože tu majú toho učiva v teórii veľmi málo. Výhodou je, že oni vlastne aj tie deti, ktoré si nevedia robiť poznámky, alebo integrované deti, ktoré majú dyslexiu, dysgrafiu a tie poznámky nevedia si same spraviť, dokážu si ich vytlačiť a nalepiť do zošita. Takže Tomko, kľudne ukáž aj tú prvú úlohu, to ičko. Áno. Normálne, choď na to i a budete vidieť, napríklad máme počasie. Koľko tej teórie tu majú. Ak to porovnáte, ten, kto učí naozaj tú prírodovedu toho tretieho ročníka, tak viete, že tam je toho podstatne viac. Lebo u nás naozaj, tu im dáme to minimum, ktoré potrebujú a všetko to ostatné dôležité im vytiahneme do tých testov, z ktorých si to lepšie pamätajú. Ale majú možnosť urobiť to testami rôznymi. Sú také, ktoré je tá žiarovka, kde deti majú možnosť odpovedať, ale majú možnosť aj nápovedy. Tu vpravo hore majú také ičko. To ičko znamená, že tá mužka našepkávačka povie dieťaťu, našepká mu teóriu. Ale zároveň, ako vidíte vľavo dole, neuznalo dieťaťu správnu odpoveď a bude ju musieť zopakovať dva razy. Ak si zase všimnete, pod tou mužkou je taký učiteľ v klobúku. Ten dieťaťu povie presne správnu odpoveď, ale znovu neuzná mu to ako správnu odpoveď. Čiže on mu povie odpoveď, ale neuzná to. Čiže dieťa to bude musieť zopakovať. Prípadne, ak nevie, tak hoci čo odklikne a my mu to ukážeme. Ak sú to predmety technické, ako matematika, fyzika, chémia, kde sú vložené čísla, tak reálne ten žiak dostane úlohu, zodpovie ju zle, my mu napíšeme správnu odpoveď a aj vysvetlíme s konkrétnymi číslami naozaj podrobný postup, prečo mu to číslo vyšlo také a také a malo vysť iné. Tým pádom, ak odpovedal nesprávne, dvakrát čakáme na správnu odpoveď, s tým ale, že dostane podobný príklad, ale s inými vstupnými číslami. Čiže zas mu príde iný výsledok, nemôže si pamätať, že výsledok bol 12, a teraz si tam napíše znova, lebo on znovu bude musieť zopakovať dva razy ten príklad správne, aby mu uznalo úlohu ako spracovanú. Čiže toto je jedna vec. Čiže dieťa potrebujeme, aby cez tú žiarovku sa učilo. Preto my vám aj doporučujeme, ak im zadávate úlohy, aby ste zadávali domáce úlohy naozaj nie ako test, ale ako učenie, kde sa ten žiak naozaj aj učí a nielen mu ukážeme, že vedel, nevedel. Čiže chceme, aby naozaj to dieťa nielen si to precvičilo, vyskúšalo, ale aby sa to aj naučilo. Lebo ono to bude opakovať dovtedy, kým nebude mať celú úlohu zvládnutú. Ak si všimnete, vľavo dole sú také guličky, ich 5.
A vždy, koľko ich je vyfarbených, to znamená, aká je náročnosť danej úlohy alebo obťažnosť. Čiže tu dolu vľavo. Zase vpravo dole je možnosť si... To, čo je teraz vysvietené, je obálka na to, aby ste mohli nahlásiť chyby, ak nájdete. Učitelia majú možnosť, ak nájdu chybu a pošlú nám ju, si zbierať peniaze. Za každú nahlásenú chybu dostávate 3 eurá a zároveň vám spätne príde odpoveď a aj v celom systéme sa opraví tá chyba. Ak si uvedomíte, že aj v papierových knihách mávate chyby, kedy sa vám opravia? Buď pri ďalšej dotlači, alebo vôbec, lebo vydajú novú knihu. U nás naozaj chceme, aby chyby, ktoré sa tam nájdú, sa odstránili, ale odstránili sa operatívne. Ak žiak nájde chybu, zase žiak si zbiera groše. Deťom nebudeme dávať peniaze, ale tým, že deti majú v každom predmete nejaké svoje miesto v rámci celého Slovenska v sieni slávy a majú určité poradie, tak aj tým, že nám nahlásia chybu, si zlepšujú to poradie tými bodmi. Čiže oni za všetko dostávajú body. Či na, za testovanie, školenie, za tie raketky, alebo za chyby, ktoré máme. A ešte posledná vec, ktorá je v rámci tohoto. V pravo dole pod tou obálkou je možnosť zväčšovať a zmenšovať si písmo. Je to pre deti, ktoré horšie vidia. Čiže je už na vás, ako si to nastavíte. Rozdiel medzi učiteľským a žiackým kontom hlavne je v tom, že keď si pozriete túto obrazovku, vy budete mať možnosť cez tú interaktívnu tabuľu učiť. Vy tam nebudete mať tie dve možnosti našepkávania, ani tú baterku s tými článkami. Čiže to má iba žiak. Čiže u žiaka má, žiak má naviac tú mužku našepkávačku s učiteľom, a naviac má na boku vľavo tú baterku, ktorá sa vám vyfarbuje na zeleno, na oranžovo alebo na žlto. Čiže ak odpovie správne, je zelené. Ak odpovie prvýkrát nesprávne, bude to mať tmavo-oranžové. Ak odpovie prvýkrát správne, bude bledožlté. A keď odpovie správne, bude zelené. Vidíte tu napríklad, že bolo treba vybrať správnu odpoveď a zároveň tam dieťa má aj vysvetlenie. To vysvetlenie je naozaj veľmi podrobné a ak sú naozaj príklady, kde deti počítajú, či už rovnice alebo čokoľvek iné, tak tam to budú mať naozaj presne s podrobným postupom aj s konkrétnymi číslami napísané, prečo ten výsledok je taký a taký. Je niečo, čo vás z tohoto zaujíma? Alebo čo som nevysvetlila dostatočne podrobne? Ako pre deti toto je naozaj prirodzené prostredie, hravé prostredie. Oni to neberú ako učenie a to my chceme. Reálne, my nechceme od vás, aby vy ste učili všetky predmety cez to. Ani dokonca celú hodinu. Lebo reálne tam až tak nebudete mať čo robiť tú hodinu. Môžete to skombinovať. Je dobre to kombinovať s klasickým spôsobom, lebo niekedy aj to mentorovanie v niektorých veciach je dobré. Jasné, že tu tí deti naučíme to najdôležitejšie, ale tie súvislosti je dobré, aby zase vedeli od vás. Aby naozaj mali tú kombináciu aj tej techniky, tej digitalizácie, ale zároveň aj toho papiera, ktorý deti dnes ako keby sa im moc nechcelo učiť z tých papierových kníh. Školy, s ktorými spolupracujeme dlhšie, pochopili, že je zbytočné často kupovať niektoré knihy, ktoré deti zničia, zároveň ich prenášajú, sú pre ne ťažké, hlavne pre tých malých žiakov a zároveň pracovné zošity. Sú školy, ktoré naozaj väčšinu pracovných zošitov odbúrali, pretože používajú túto našu digitálnu pomocku, ktorá je pre deti ďaleko jednoduchšia, intuitívnejšia, ľahšia. A pre rodičov je menej nákladná. Ak si vezmete, že tá licencia na žiaka stojí 12 eur na rok, tak ktorýkoľvek pracovný zošit, ktorý vy máte, je určite drahší. Stačí, ak jeden jediný pracovný zošit nahradíte týmto
A rodič vám nemôže povedať, že vyhadzuje peniaze zase za niečo naviac, prípadne, že deti nutíme oveľa viac sa učiť. Reálne, ak si odsledujete deti, zistíte, že deti, keď prídu do školy, snažia sa tašku hodiť do kúta, nevenovať sa tomu, sadnúť si k počítaču, k telefónu, k tabletu a tvária sa len, že sa učia. Prípadne, keď sa učia, naozaj im reálne trvá pol hodiny až tri štvrte hodiny každý jeden predmet, ktorý sa chcú poctivo svedomito naučiť. Ak sa budú učiť cez smartbooks, verte mi, že nebudete ich musieť nútiť učiť sa. Pretože si uvedomia, že ten predmet, keď sa budú tak teória im zaberie 2-3 minúty, viac nie. A tie praktické cvičenia, ktoré tam máte, vy vidíte, koľko trvá to vypracovanie priemerne na Slovensku. Šikovné deti to budú mať urobené za polovičný čas. Integrovaným deťom to bude trvať trošku dlhšie, ale väčšina príkladov alebo tých cvičení je naozaj na 2, 3, maximálne 5 minút. Jedine opakovania sú také obšírnejšie a trvajú dlhšie. Ale štandardne naozaj to cvičenie, ktoré tam je aj s tým vysvetlením, trvá 2-3 minúty. My tam nemáme formatívne hodnotenie tých, alebo teda známkovanie tých cvičení. My tam máme hviezdičky. Znamenajú to, koľkokrát alebo ako často sa tie deti mýlili. Ak sa nemýli vôbec, dostane 3 hviezdičky. Ak sa mýli občas, dostane 2. A ak sa mýli veľmi často, dostane 1 hviezdičku. Ale neznamená to, že má dostať 3 alebo horšiu známku ako 1. Je na vás, či vy to budete brať do úvahy ako nejakú snahu a budete mať nejakú vlastnú dohodu, že tri tieto naše jednotky budú znamenať u vás vašu 1 veľkú. Prípadne si viete kedykoľvek toho žiaka skontrolovať cez interaktívnu tabulu pri položke test. A viete, či to ten žiak vidí prvýkrát, alebo naozaj to videl. Lebo ak to ten žiak robil sám, tak bude to mať vyklikané za pár sekúnd. Ani nie, že za minútu. Za pár sekúnd. Ak to nerobil, bude mať problém už aj s prečítaním si zadania. A vidíte, že či to dieťa to robilo samo, alebo nie. My chceme, aby tí žiaci boli zodpovední. Aby sa naozaj učili. Preto je dobré, aby s tým začali už v tom prvom ročníku. A aby sa naučili na ten náš režim a to, že to učenie im nezaberie veľa času. Naozaj tí prvostupniari, keď sa učia tým našim spôsobom, tak im stačí pol hodinka. Pokiaľ je ten žiak taký, ktorý nemá rezervy, medzery z predchádzajúcich ročníkov. Druhostupňové deti, ak by reálne si žiak prišiel domov zo školy, a prešiel si každý jeden plnohodnotný predmet, okrem teda nejakej telesnej, výtvarnej, hudobnej alebo niečoho podobného. A naozaj tie náročné predmety, hoci aj všetkých 6, tak verte mi, že viac ako hodinu mu to nezaberie. Ale musí pravidelne, systematicky sa učiť a nesmie mať medzery. Sú nejaké otázky k tomuto? Nech nechám slovo aj Tomkovi. Ďakujem ti veľmi pekne. Pokiaľ ešte môžete sa nejaké otázky uchovať na najbližšie chvíľky, ale máme sme tu ešte pripomienku z četu ohľadom matematiky, tak tu by som sa chcel znova vrátiť k niektorým úlohám, lebo tých úloh tam máte, uvidíte o chvíľočku naozaj dosť. Takže zazdielam vám ešte obrazovku v súvislosti s matematikou pre 6. ročník. Máme tu matematiku. A mne sa osobne veľmi páči, ako sú poňaté geometrické úlohy. Máme tu napríklad obsah štvorca a všimnite si, aké úlohy k obsahu štvorca má Smartbooks pre žiakov pripravené. Napríklad, stena má tvar štvorca so stranou dlhou 6,7 metra, 1 meter štvorcový tapety stojí 2,55 eur. Koľko zaplatíme za tapetu na túto stenu? Ak je potrebné, sumu správne zaokrúhli. Takže na prvý pohľad suchá látka, obsah štvorca alebo obsah obdĺžnika, takýmito úlohami spojenými s praktickým životom, toto vyučovanie naberá naozaj taký praktický rozmer.
Opäť, v tejto chvíli, keď sa vie, keď náhodou žiak nevie, tak si zobrazí teóriu, tam mu pripomenie vzorec S sa rovná A krát A, ale už týmto spôsobom neodpovedal správne na otázku. Takže tu na stĺpčeku sa mu zobrazí oranžové políčko, pretože túto úlohu ešte nemá úplne naučenú. Pre zaujímavosť, tých 114,47 € by stálo vytapetovanie, teda samotná tá tapeta na tú stenu. Ďalšia úloha, čo sa týka... Pardon, videli ste ten podrobný popis a ten podrobný postup, ktorý tam tie deti mali? Pri tej otázke, keď sa vrátime naspäť k tej štvrtej. Áno, skúsim ešte raz. Tak tam naozaj bolo krásne vidno, že tie deti mali reálne všetky čísla dosadené do toho ako keby vzorca a pracovali presne už s konkrétnou úlohou. Čiže vidíte, že najprv našepkávačka mužka povedala, že obsah štvorca je A na druhu, čiže máme tu napísané, že 6,5 metra krát 6,5 metra je 42,5. A k tomu je zase ďalší postup. Prečo sme zase prišli k tej sume tých 151? Predtým bolo 147. Čiže vidíte, že už aj tu je rozdiel, že to dieťa dostalo iné vstupné čísla, ako malo predtým. A ak sa aj niekoľkokrát pomýli, tak vždy dostane podobný príklad, ale s inými číslami. To isté platí aj vy, keď zadáte deťom domácu úlohu alebo test, či už doma alebo na hodine. Každé dieťa reálne dostane iný príklad, iné zadanie, čiže odbúrame možnosť odpisovania. My ich učíme tej zodpovednosti, svedomitosti a tomu, že naozaj sa postupne naučia reálne učiť a nespoliehajú sa na spolužiaka, ktorý jeden to aktívny urobí a rozošle to celej triede. Ďakujem. Čiže naozaj tie otázky sú, teraz opäť vidíte, opäť tie isté dvere, tá istá úloha. Ale už iné vstupné opäť čísla. Iné zadania, áno. Takže teraz by sme popýtali zase mužku zobraziť teóriu. Tak nám dáva teóriu. Tu máme štvorec, aj narysovaný. Ale nevypočítali sme dobre, takže mali odpovede 26,4. Iný typ úlohy. Ak má jeden štvorec stranu dvakrát väčšiu ako druhý štvorec, tak jeho obsah je koľkokrát väčší alebo menší ako obsah druhého štvorca. Takže vieme, že keď je to dvakrát jedna strana, sú tam dve strany, tak zrejme bude obsah asi 4-krát väčší, pravda? Matematici, dúfam, že ma teraz nevyhrešia, ale nie, lebo som odpovedal správne. A opäť veľmi praktická úloha. Hriadka má tvar štvorca so stranou 10 metrov. Koľko vody sme vyliali na meter štvorcový, ak sme na hriadku vyliali 19 vedier vody. V každom vedre bolo 12 litrov. Určí množstvo vody v litroch, zadaj iba číslo. Takže L-ko tam netreba dávať. Takže z matematiky naozaj, keď pozriete na to, na ten štátny vzdelávací program v 6. ročníku, koľko toho by mali žiaci vedieť, tak je toho naozaj dosť. Ešte môžem do toho vstúpiť. Keď už si teraz tuto pri tej matematike, hlavne tie deti, ktoré naozaj idú na nejakú strednú školu a majú problémy s tým, že nepamätajú si hlavne po covide veľa vecí, vráťme sa hore ku tomu názvu matematika. Tu majú možnosť jednu vec. Ak je deviatak a naozaj ide na tie príjimačky a on si nepamätá niektoré veci, môže si tu do vyhľadávača pod to matematika dať kľúčové slovo. Dajme tomu zlomky. Nebude si pamätať zlomky. Má dve možnosti. Buď si odklikne Entrom, ale vtedy mu to nájde iba v danom ročníku. Keďže v 9. triede sa zlomky neučili, tak mu ich nenašlo. Vrátime sa naspäť. Je dobre, keď naučíte sa, alebo aj deťom vysvetlíte, že majú dať zlomky, ale stlačiť tú lupu vpravo. A vtedy vám nájde, kde, v ktorom ročníku sa to reálne učí. A to dieťa si naozaj tu môže prejsť teóriu, zase tú žiarovku, príklady, a natrenuje si a doplní si to, čo nevie. Čiže zopakuje si to, čo nevie, ale nemusí rozmýšľať a pýtať sa niekoho, v ktorom ročníku sa učili zlomky a akú knihu si má od koho požičať. Reálne tie deti ku tým príjimačkám nepotrebujú nič. Je dobré nastaviť ich na ten 5. ročník a z predmetov, ktorých budú mať príjimačky,
ísť naozaj cez tú teóriu, tie krátke príklady. Keď nevie, naučí ho to, vysvetlí mu to a naozaj nebude potrebovať rodič platiť žiadne doučovanie a žiak si nebude musieť požičiavať žiadne knihy alebo spoliehať sa na svoje poznámky, ktoré ani nevie, kde má. Vidíte, že jednoduchým preklikom sa dokáže ten žiak kedykoľvek vrátiť až do 0. ročníka a až po ten 9. Čiže 10 rokov školskej dochádzky má tu k dispozícii za 12-eurový poplatok za rok. Čo je teda akože absolútne smiešná cena pre asi každého rodiča. Ďakujem. Ešte niečo môžeme pozrieť, povedzme, dejepis ako ukážka. Máme tu 7. ročník, dejepis, pozrite sa, od Anglická a Francúzska cez Rusko až po Ameriku. Máme tu presah do slovenčiny, Bernolák, slovanská vzájomnosť, Túrovci. A dajme si len tak štúrovskú generáciu námatkovo úlohy. Tak napríklad, v ktorom roku vznikla dohoda o vytvorení spisovného jazyka na fare v Hlbokom? Tu si zrejme ešte pamätáme, však rok 1743, v poriadku. A teraz, kto so Štúrom uzákonil spisovnú slovenčinu? Tak zrejme si pamätáme, že to boli Hurban a Hodža, takže v tomto prípade dve správne odpovede. A opäť, teraz neviem, ako sa volalo dielo Ľudovíta Štúra, kde spísal pravidlá. Poprosíme mužku, tak nám to túto stručnú učebnicu ponúkne a tu už vlastne vieme zistiť správnu odpoveď. Ale ako hovorila kolegyňa, odpoveď náuka reči slovenskej a toto učenie ešte nemáme úplne zvládnuté, takže zatiaľ nám tu svieti oranžová. Máme do tej hodinky, čo sme slúbili urobiť toto vaše školenie, ešte 10 minút, tak predtým sa ešte na chvíľočku na to, do toho učiteľského konta. A úplne základ, čo by ste mali o Smartbooks vedieť, ako vidíte, práca so Smartbooks je skutočne veľmi intuitívna. Človek, keď vidí, číta, tak sa naučí veľmi rýchlo. Tak ako sa povedzme dáva nejaké zadanie žiakom na niekoľko dní vopred? Tak si ideme najskôr, máte to už v systéme všetko načítané, máte tam kola všetkých svojich žiakov, ktorí sa prihlásili do Smartbooks. Takže najskôr si ideme vybrať prvý bod, vyberme si žiakov. Tu máme nejaké také tie simulované triedy. Ja si povedzme, vyberiem 7 A a 7 B. Môžeme si ich aj rozkliknúť. Automaticky mi odfajklo všetkých v 7 A a všetkých v 7 B. Ak náhodou poviem, že Klaus Matias tieto veci vie, tak to nepotrebuje, alebo naopak trošku zaostáva, tak ešte potrebuje niečo iné, tak si ho môžeme samozrejme odkliknúť a nemusíme odfajknúť, nemusíme ho mať. Ale pokiaľ si ich vyberieme, tak povedzme máme 7 A a 7 B. Teraz ideme vybrať predmet. Chceli sme slovenský jazyk, tak vyberieme slovenský jazyk a vyberieme úlohy. Vyberieme si siedmackú slovenčinu a máme tu, povedzme, umelecký opis. Látka. Naozaj priemerný čas vypracovania otázok býva minúta a 3 sekundy. Povedzme, že to zdvojnásobte, lebo toto je naozaj, pretože tie časy sú trošku pre géniov, takže povedzme 2-3 minúty, ale oveľa viac nie by to mali vlastne urobiť. 2-3 minúty. A dajme im možno aj opakovanie zámen. Tuto bude trochu dlhšie. Takže vyberieme im označené. A teraz, všimnite si, tu sa nám to objavilo. Umelecký opis, 5 úloh, opakovanie zámen, 10 úloh. A ideme vytvoriť učenie. Máme tu. Máme tu zobraziť od do. Keď povedzme máme trochu času, tak im povolíme aj vypracovanie po termíne a napíšeme žiakom. Milí siedmaci, posielam zadanie. Teším sa na vaše odpovede. Máme rozdelenie podľa tém, lebo jedna je literárna, jedna je gramatická. Takže odošleme. Tu sa mi objavilo. Áno, práve z dnešného dňa, z 28.11. toto zadanie mám tu. Ako už kolegyňa hovorila,
Všetkých tých štyroch žiakov si viem rozkliknúť, povedzme o tých 5-6 dní, zistím, koľko vypracovali, kde mali 100% naučenosť a kde mali problém. A takisto po jednom žiakovi si viem zistiť ten prehľad, ktorý majú. Takže je to naozaj z učiteľského pohľadu veľmi jednoduchá práca. Postupom viete zistiť aj ďalšie črty tohto programu. A kedykoľvek sú k dispozícii ľudia, či už my, koordinátori, alebo aj ľudia priamo v centrále, ktorí vám vedia poradiť, čokoľvek by ste mali pri prevádzke portálu technicky, alebo aj didakticky, alebo aj možno nejak ovládaním tých jednotlivých črt a tých funkcionálit, ak by ste mali nejaký problém. Takže... Tonko, poprosím ťa, áno? Aby pre učiteľov je sú najdôležitejšie dve veci. Prvá vec je, že viete zadávať úlohy a druhá vec je, že viete cez to učiť. Viete prísť Aho. Učiť ktorúkoľvek svoju triedu, svoj predmet, ale môže sa vám stať, že ráno prídete do zborovne a povede vám, že idete učiť, ja neviem, chémiu, hoci vy ste slovenčinár a vy o tej chémii neviete ani ne. To znamená, prídem do triedy, prihlásim cez interaktívnu tabulu alebo cez dataprojektor u nás, alebo tým vašim heslom, cez tú položku interaktívna tabuľa, vyberiem si, čo idem učiť, čiže predmet najprv a ročník. Alebo môžete im dať bleskovky, kde sú rôzne ako keby testy. Čiže kolega vybral, že ideme siedmacku v chémiu učiť. Pozrieme si najprv teóriu. Nie, to sú príklady vedľa, teóriu. Tak, pozrieme si najprv teóriu, prečítame si s deťmi niečo o tej teórii. Tým pádom vidíte, kto učíte chémiu siedmacku, koľko je tu tej teórie a keď to porovnáte s tým, čo je v knihe, koľko je tam. Toto si prejdeme za pár minút a prejdeme si potom obrázky. To je zase tá ďalšia ikona. Ak je to zvýraznené, tak tam budú aj obrázky. Ak nie sú, tak obrázky nebudú. Dobre. Čiže zase prejdeme si s deťmi obrázky. Čiže aj ja ako neučiteľ by som dokázala odučiť tú hodinu, lebo naozaj budeme improvizovať. A teraz si vieme cez to play, cez tú šípku, pozrieť tie úlohy a vypracovávať. U nás sú úlohy dynamizované. Všimnite si teraz, ako vyzerá tá jednotka otázka. Máte tu 6 odpovedí a rôzne poradie. Ak budeme na tú jednotku klikať, jednotku, budete vidieť, že sa nám bude meniť aj poradie a aj počet tých odpovedí. To isté budú mať deti, čiže ja viem dokonca s tými deťmi na tej hodine kľudne ich aj všetky vyvolať, a prejdú si všetci každú tú jednotlivú úlohu. To isté budete vidieť aj vy na písomkách alebo testoch alebo domácich úlohách, že vy deťom zadáte úlohu, ale reálne každé dieťa dostane inú. Dokonca každé dieťa si vie kliknúť na tú otázku niekoľkokrát a vždy dostane iné zadanie. A môže si vybrať z toho zadania to, ktoré sa mu páči. Aby nemusel špekulovať, že či ich bude mať 8 alebo 4, tak si vyberie asi to jednoduchšie. Ale každá tá úloha je naozaj týmto spôsobom dynamizovaná, že vy aj na tej hodine viete všetkých žiakov vyskúšať a viete im zadať inú úlohu. Lebo bude iný počet tých odpovedí, alebo budú poprehadzované. A to isté bude aj v matematike. Všade, kde sú čísla, každý dostane iné číslo, iné zadanie, bude mať iný výsledok. Čiže naozaj, nemusíte sa toho báť, treba ísť improvizovať. Možno tie prvé hodiny budú také kostrbaté, skúste si to vyskúšať doma, tvárte sa, keď sa nechcete pred deťmi strapňovať, tak si tam postavte nejakých plíšakov alebo bábiky. Ale reálne naozaj tá hodina vie byť pre tie deti zaujímavá, dynamická a zážitková. Tu deti dokážu aj kolektívne spolupracovať. A to je pre nás dôležité, aby tie deti aj v rámci triedy spolupracovali a neboli to len individualisti.
Čiže vidíte, že tie úlohy jednotlivé sú pre tie deti zaujímavé, nie sú náročné a tie deti dokážu veľmi rýchlo a ľahko sa učiť. Preto tie deti nie sú znechutené, že prídu domov, idú z tréningu, majú veľa ešte učenia, veľa úloh, lebo tu každá tá úloha bude im trvať chvíľu. Pritom relatívne ťažký predmet. Ale pokiaľ tie deti naučíme naozaj od začiatku sa systematicky učiť, tak oni nebudú mať nejakú averziu, odpor alebo blok voči tomu, ktorému predmetu, lebo vedia, že majú dobré základy, pamätajú si veci, nemajú medzery a dokážu sa to rýchlo a ľahko hravou formou naučiť. Takže aj to suplovanie môže byť zaujímavé, lebo je plnohodnotne odučená tá hodina, deti nevyrušujú a kolega, ktorého zastupujem, s kľudným svedomím môže prísť ďalšiu hodinu alebo o týždeň do školy a vedia plynule pokračovať ďalej, lebo tie deti si to naozaj vedia same prejsť, same sa to naučiť, učiteľ vie zadať deťom úlohu a ktorýkoľvek učiteľ má prístup k tomu učeniu pre deti. Ešte ukážeme vám tú poslednú záložku, tie skupiny a žiaci, ktorá je pre vás tiež dôležitá, aby ste mali prehľad o tom, čo sa tie deti učili a či sa učili. Moment. Čiže vy tam v podstate hlavnú vec pre vás bude, hlavnú časť bude tvoriť to zadávanie úloh, či už formou cvičenia alebo formou testu, a zároveň to učenie cez tú interaktívnu tabuľu, či už svojho predmetu alebo suplovania. Potom tam máte možnosť tých hier, tých raketiek, ktoré sú zase učenie, ale formou hry a súťaže. Rozvrh hodiny je na vás, či si vypíšete alebo nie. A posledná záložka sú skupiny a žiaci. Dajme napríklad tú školu, kde, ja neviem, tých 14 detí, čo máme, to EduCoach, či čo to tam je. Alebo kľudne ktorúkoľvek triedu, kde je viacej detí ako jeden, dvaja. Tu sa pozriete, že vy si viete každého jedného žiaka pozrieť a už len týmto rýchlým pohľadom v danej triede vidíte, kedy sa tie deti naposledy prihlásili. Potom si viete vybrať jednotlivého žiaka, vidíte presne k nemu všetko, aké má meno, heslo, aké má... A zároveň sa viete pozrieť na to, kedy sa ten žiak naposledy učil. Čiže cez to oko rozkliknete. Len tento sa moc neučil, ale nevadí. Tu budete vidieť prehľad učenia a prehľad aktivít za posledný deň alebo za posledný týždeň a budete vidieť aj jednotlivé predmety. Až do tej miery, ako sme sa pozerali na zadanie úlohy, keď ju deti vypracujú, budete vidieť, či odpovedal správne, nesprávne, ako dlho sa tomu venoval, koľkokrát sa prihlásil a čo mu nešlo. Tým pádom vy vlastne vidíte aj v danej triede, že ak z 10 úloh s 8 úlohami deti nemali vôbec problém a mali problém naozaj iba s 2 nejakými otázkami, úlohami, tak viete sa pristaviť naozaj iba pri tých, ktoré majú problémové. A nemusíte celú hodinu s nimi tráviť naozaj preberaním látky. Tie deti naozaj, keď budete týmto spôsobom učiť, tak im stačí 20 minút z tej hodiny venovať tomuto a vy ten zvyšok buď na začiatku alebo na konci viete venovať čomukoľvek inému. Či už nejakým praktickým ukážkám, názorným, alebo nejakým príkladom, alebo sa porozprávate o tom, čo ich trápi, alebo ja neviem, budú teraz mať prázdniny dlhé, čo budú robiť, či budú doma. Akože naozaj je to potom už len na tom, na tej vašej improvizácii, či skombinujete papierovú knihu s touto, alebo budete venovať ten čas niečomu inému. Ste taká drobnosť, aj keď sú deti, povedzme, chrípková epidémia, veľa detí chýba, možno týždeň, dva, tak práve tam sa zadajú dobré domáce úlohy do Smartbooks, aby učiteľ vybral najpodstatnejšie, čo za tie 2 týždne prebrali, aby si to ten žiak doštudoval a nebude mať problém potom dobiehať krvopotne všetky predmety. Bude to takto oveľa ľahšie. Je to dobré aj pre tých študentov, ktorí sú v zahraničí, že rodičia tam pracujú a deti sú zatiaľ teda s nimi.
naozaj dokážu sa učiť aj odtiaľ, nepotrebujú reálne naozaj žiadne nejaké doučovanie. Ak máte integrované deti v triedách, ktorých je naozaj čím ďalej tým viacej a je nedostatok asistentov, tak toto je pre nich veľmi dobrá pomôcka. Lebo pre nich ten smartbook naozaj zabezpečuje toho asistenta, ktorého oni potrebujú. Máme veľmi dobré skúsenosti a referencie aj zo špeciálnych škôl, hlavne z tých, ktoré majú tie ľahšie formy postihnutia, že buď naozaj cez to tí učitelia učia, alebo aj deti dokážu samostatne pracovať. Ak poznáte Luník 9, viete, aké deti tam chodia. A tie deti naozaj, tie rómske, sa učia našim spôsobom, našim smartbooksom. A tak, ako ich predtým nevedeli dostať do školy, tak teraz tie deti naozaj s radosťou do tej školy chodia. Čiže je to len o tom nájsť pre tie deti nejaký stimul, niečo, čo ich zaujme a niečo, čo ich bude baviť. Tu reálne tie deti nemusia tráviť veľa, veľa času tými úlohami a tým učením zdlhavým, lebo my tu od nich chceme naozaj iba to podstatné a dôležité. A tá kombinácia vaša s týmto im naozaj dokáže zabezpečiť to, že budú zvládať to učivo od prvej triedy až po deviatu a naučia sa na systém stredných a vysokých škôl, toho samostatného učenia. Vy tam máte byť pre nich tým sprievodcom alebo tým, ktorý im ukážu, kde nájsť informácie, aký zdroj informácií a v čom im to vie pomôcť. Nie sa krvopotne ťažko učiť a memorovať, ale naozaj ich naučiť, uľahčiť si ten život. To máte presne to isté. Prečo mám, ja neviem, dieru v bazéne, alebo budem chcieť osadiť si bazén? Prečo mám tú jamu kopať krompáčom, keď si môžem zobrať bager? Ja beriem, že Smartbox je pre nás taký bager aj pre tých žiakov, lebo sa naozaj ľahšie a rýchlejšie učia. Takže ja som zastancom toho, zoberiem si radšej ten bager, lebo nechcem krompáčovať a lopatovať. Ďakujem pekne za pomoc, že sme to takto spoločne zvládli. Teraz ešte možnosť, pani kolegovia a pani kolegyne, teda ešte jednu vec, keď môžem povedať, naozaj kolie na výchovu a na vzdelávanie. Veľakrát naozaj obrovské množstvo času úsilia sa venuje tomu vzdelávaniu. Smartbook sa snaží vzdelávanie uľahčiť a sprehľadniť, aby potom viac času vám ostalo práve na tú výchovu, aby ste s deťmi viac komunikovali, aby ten ich well-being, ako sa tomu moderne hovorí, tá ich duševná pohoda, aj telesná, ktorá sa po pandémii dosť zhoršila a teraz veľa sa hovorí o šikanovaní, však ste videli aj v médiách, tak práve možno viac času by vám zostalo, ak by ste používali smartbooks aj na tie iné, tie možno ľudské, tie úplne nie úplne školské témy, ktoré ale veľakrát žiaci, vidíte, veľmi dobre potrebujú spolu riešiť s učiteľmi, aj navzájom, takisto s rodičmi. Čiže možno takto získavate priestor na to, aby ste sa mohli viac zaujímať o vašich žiakov ako o osobnosti, ako o jednotlivcov. Tak ak by ste mali ešte teraz nejakú otázku k fungovaniu portálu, tak môžete, pokiaľ vám ešte niečo nebolo jasné alebo nestačilo vám, čo sme vám s kolegynkou povedali. Tak ja by som ešte mala jednu otázku. Ak máme rodiny, kde máme, čo ja viem, 3 alebo 4 deti, tak každé jedno dieťa si musí kúpiť licenciu, keď vlastne ste povedali, že jednou licenciou sa dostanú do všetkých ročníkov. Júka, skúsiš? Áno. Dostanete sa, každý žiak sa dostane svojou licenciou do všetkých ročníkov. Ale ak škola naozaj chce využívať plnohodnotne aj s učiteľmi tie licencie a to učenie, tak učiteľ by vedel zadať iba tomu žiakovi úlohu, ktorý má tú licenciu zapísanú na seba. Čiže tomu druhému žiakovi by to nevedel poslať ten učiteľ. Ja mám veľa škôl, kde majú viacej detí. Zo začiatku tiež mali pocit, že radšej dajú iba jednému žiakovi, lebo to je pre nich veľa peňazí pre šiestich, ale pochopili po pár týždňoch, že ale tým pádom tí ostatní súrodenci nedostávajú úlohy. Takže potom museli si to pracne vypracovávať. Učiteľ tým pádom musel vytláčať deťom tie úlohy.
A nedokázali tie deti to mať opravované systémom a dostávať náhradnú otázku. Lebo ak dieťa zle odpovie pri tom elektronickom alebo digitálnom systéme, systému to opraví, vysvetlí, ukáže postup a dostane dieťa dve náhradné úlohy, kým to nemá dokonale zvládnuté. Kdežto keď mu to vytlačíte, tak dieťa to vypracuje svojím spôsobom ako test. A vy s tým máte znova tú istú robotu, ako predtým, že to musíte opravovať. A dieťa to má iba otestované, ale nie je naučené. Čiže pokiaľ naozaj tá škola plnohodnotne chce využívať Smartbooks ako učebnú pomôcku, tak je treba, aby to využívali naozaj digitálne a tí žiaci dostávali tie úlohy aspoň v rámci triedy. Aby tá celá trieda ten prístup mala, lebo aj pre učiteľa je jednoduchšie, keď dá celej triede úlohu, ako má potom dvom, trom individuálne ich buď skúšať, alebo vytláčať tieto cvičenia. Čiže je dobré, aby to, ak aj škola to neplatí, ja mám skúsenosť, že tí rodičia naozaj, keď majú dobre vysvetlené, čo im to prináša, že naozaj ten rodič sa nemusí s dieťaťom učiť, nemusí sa hanbiť za to, že nevie dieťaťu vysvetliť fyziku, matiku, chémiu alebo tie ťažké predmety, ale pritom mu nadáva za to, že dostáva trojky alebo nosí trojky. Takže tým pádom rodič má obremenené vlastné strapňovanie a zároveň nemusí dieťaťu kupovať a platiť či už drahé pomôcky alebo vybavovať a zháňať mu doučovanie, za ktoré treba platiť. Takže rodičia naozaj veľmi rýchlo pochopia, keď si to vyskúšajú, že ten Smartbooks im naozaj šetrí veľa času, energie a reálne aj peňazí. A ak sa škola rozhodne naozaj o spoluprácu s nami, tak vidíte, že my vám dávame maximálne možné zľavy a aj dostatok priestoru na to, aby vy ste mali čas aj na niečo iné. Uvedomte si, koľko času vám šetríme ako učiteľom, že naozaj nemusíte si chystať žiadne poznámky, žiadne prípravy testov, žiadne opravovanie. Tým pádom máte dostatok času na všeličo iné. Zároveň máte dostatok prehľadu o tom, čo dieťa vie, dostatok známok, aby ste nemuseli pri vysvedčení rozmýšľať, že dám mu dvojku alebo dám mu trojku. Veď vidím, že sa mi učí, že má v prehľadoch urobené tie baterky naozaj na zeleno, čiže má záujem, snaží sa. Určite, keby som mu dala test, tak ten žiak dostane tú jednotku, lebo bude to vedieť. Čiže áno, z mojej strany zaslúži si tú dvojku. Čiže my máme odsledované, že deti, ktoré systematicky sa učia, naozaj si tie známky dokážu zlepšiť o 1 až o 2 stupne. Po 2-3 mesiacoch toho poctivého učenia, pričom vidíte, že netrvá to k tomu žiakovi dlho, dokážu mať oveľa viac vedomostí, ktoré si pamätajú. Pretože ak má učivo v dejepise, ktoré má 4 až 4, tak určite verte mi, že pri prvej až 4 už sa stratí. Už si nepamätá. Ja teda určite nie. Ja som ten typ, ktorý si pamätá naozaj veci z testov a mám fotografickú pamäť. Čiže ja si budem presne pamätať, ako to vyzeralo, ešte aj v akom poradí to bolo a aj kde sa to nachádzalo v tej strane. Ale keď si budem čítať papierovú knihu, mne už hlava po pol strane bude šrotiť niečo úplne iné. Lebo sa nesústredím na to. My ich nútime sústrediť sa na tie konkrétne odpovede. Kdežto ak čítajú 4 až 4, tak sa nebudú vedieť sústrediť. Ale tu na tú konkrétnu odpoveď sa naozaj tie deti sústredia a zvládnu ju. A že nebudú vedieť o mačku okolo toho, nevadí. Ale ešte aj o rok si budú pamätať, kedy bola prvá svetová vojna, kedy bola druhá svetová vojna, alebo ako sa ráta, ako tu to bolo. Koľko peňazí bude potrebovať na tú tapetu, lebo si bude presne pamätať ten príklad, ako vyzeral. Že tam bola tá miestnosť s tými dverami a bol tam najprv ten vzorec a vynásobil si najprv obsah toho štvorca a potom si to vynásobil tou cenou tej tapety. A zaokrúhlil to smerom hore na, ja neviem, desatinné miesta alebo na celé metre. Čiže naozaj my ich učíme tej praktickosti a nie tomu, aby sa učili len memorovať ten vzorec. Lebo on ten vzorec sa ho naučí, ale on ho nevie použiť. A tu vidíte, že tá praktická stránka sa spojila s tou teoretickou. Takže toto je to, čo tie deti naozaj posúva dopredu a čo im naozaj umožňuje rýchlejšie a ľahšie sa učiť a viac si pamätať.
Ešte nejaké otázky, kolegovia? Ja by som sa chcela opýtať, teda tá cena 1 euro na žiaka na mesiac je pri kúpe pre celú školu, hej? Ak by som chcela kúpiť len pre určité triedy alebo napríklad len pre druhý stupeň, tak tam by bola iná cena potom? Tam je podmienka, že musí byť aspoň 100 žiakov. Bude teda celá škola alebo 100 žiakov a zároveň sa podpisuje taká zmluva, také memorandum o spolupráci v rámci školy a nás, aby tá cena naozaj bola pre vás zaujímavá a my teda naozaj máme zo skúsenosti vyskúšané, že začne to pár detí používať a chcú to postupne určite aj ostatné, pretože vidia v tom zmysel a tú úsporu. Máme niektorých učiteľov, ktorí sa zo začiatku bránia tomu, lebo to ich učenie je určite najlepšie a im to vyhovuje tak, ale počase ich deti donútia k tomu, aby sa učili aj ten iný predmet s tým daným učiteľom cez ten smartbook, lebo vidia, že je to pre nich hravejšie a zaujímavejšie. Ďalšia vec je, že dnes je naozaj strašne veľká fluktuácia v rámci škôl a aj učitelia, ktorí, dajme tomu, odmietajú v tejto škole používať ten smartbook, za chvíľu budú mať problém nájsť si školu, ktorá ten smartbook nebude používať a nebude ho vyžadovať. Uvedomte si, že naozaj tá digitalizácia nás od toho covidu naozaj prenasleduje a dnes už pomaly neurobíte nič bez toho, aby ste nemali mail, nemali ste mobil a nemali ste pomaly za kľúč aj digitálny podpis. Tie deti už sú na to naučené, navyknuté a oni už sa za chvíľu nebudú chcieť učiť z papierovej knihy niekde, kde je niečoho 4 strany. On sa bude chcieť naučiť pol strany a zvyšok si pamätať len to heslovité. A to ostatné si len prečítať alebo porozprávať sa o tom. Ale on sa to nebude chcieť memorovať. Takže pokiaľ my teraz chytíme ten vietor a naučíme sa pomaličky, postupne používať tie digitálne vymoženosti, tak ako volá kedy mail alebo mobil, si vezmite, koľko rokov sa už mobil používa. 23 rokov? 25? Naozaj tie deti už sú úplne iná generácia, úplne sú niekde mentálne, niekde inde, technicky sú niekde inde. Tie deti vedia viac, ako vieme my. A tým pádom naozaj pre nich toto prostredie je ľahké, hravé. A tu sa naozaj ľahko učia. A ľahko si pamätajú veci. Takže skúsme sa aj my ako rodičia a dospelí zapojiť na ten istý štýl toho učenia, ktorý pomáha aj nám ako učiteľom a aj deťom. A venovať ten čas niečomu inému. Chce sa vám doma chystať si otázky alebo prípravu na nejaké úlohy, testy, písomky. Potom deti majú všetci jeden model alebo pri neho čo majú skupinu A, skupinu B. A potom, keď to dorobíte, tú písomku, zase to prenášate domov a miesto toho, aby ste sa doma venovali sebe, rodine, opravujete písomky. Chce sa vám to? Mne teda nie. Ďalšia vec, tu odbúrame aj nejakú chybovosť. Stáva sa vám, že ako učitelia opravíte niečo, čo nie je chyba, alebo na druhej strane nevšimnete si nejakú chybu a akože ju uznáte. Tu naozaj ten systém je tak nastavený, že presne opraví to, čo je chyba a to, čo je správne, nechá správne. Čiže naozaj je tu zabezpečená taká tá spravodlivosť a to, že tie deti každé majú niečo iné, odpisovať nemusia, nemôžu a vy zároveň máte dostatok voľného času na to, aby ste sa venovali doma rodine a v škole s deťmi nejakým iným témam alebo to, čomu naozaj nerozumejú, pri tom sa pristavili. Treba si veci zjednodušiť. Myslím, že už aj ten čas, ktorý sme mali v našej škole, sme naozaj poriadne využili a ten čas je vzácný, tak vám všetkým, milí kolegovia, ďakujem, že ste boli s nami dnes spojení. Tie školy, ktoré teda už Smartbooks používate a máte vlastne už nejakú zmluvu alebo dohodu, tak v tomto to vám mohlo pomôcť, že ste sa ešte lepšie s tým mohli oboznámiť, hlavne tí učitelia, ktorí s tým len začínate. Pokiaľ ešte vaša škola nemá uzavretú dohodu alebo teda neobjednala si Smartbooks, tak možno práve toto školenie mohlo vás nasmerovať tak, aby ste vy alebo vaše vedenie
dostali tie správne argumenty na to, prečo ísť do tej spolupráce s nami. Takže verím, že to bolo pre vás užitočné a ak budú v budúcnosti nejaké dopity, tak samozrejme nejaké školenia na nejaké ďalšie mimoriadne situácie. Napríklad, keď je takáto digitalizačná dotácia, tak tých škôl je naozaj dosť, ktoré sa zaujímajú, čo môžem samozrejme s kolegami veľmi radi. Tak by som ešte chcel na záver vás poprosiť, či máme všetky školy, ktoré teda sa dnes zapojili cez nejakých aspoň jedného učiteľa, nám zaznamenané. Takže boli tu s nami kolegovia zo základných škôl Spišský Hrušov, Hajské, Žehňa, Voderady, Lendák, Horné Orešany, Fintice a Spišské Tomášovce. Je ešte niektorá škola, ktorú som nemenoval? Košice je krásna. Marka Križina však, že? Áno. Dobre. Ďakujem, pani Vágová. Takže zatiaľ teda vám ďakujeme za váš čas. Verím, že sme vám ho až tak veľa z neho neodhrizli, aj keď pomaly sa nám už otmelo, ale december je december, november. Tak prajem vám, nech sa vám so žiakmi darí a nech ďalej máte takú chuť skúšať nové veci a keď tá motivácia vás aj vašich žiakov stále rastie a keď ten štátny vzdelávací program je taký nabitý, tak veríme, že Smartbox vám pomôže vybrať z neho naozaj to podstatné, aby to deťom slúžilo do života a vyzbrojilo ich na ten náročný život, ktorý je pred nimi. Tak ešte vám prajeme pekný zvyšok dňa a tešíme sa na komunikáciu s vami potom osobne. Ja tiež ďakujem. Verím, že bude to pre vás tiež skvelou pomôckou a naozaj spestrením tých hodín. A deťom, že to naozaj bude pomáhať a budú sa tešiť do tej školy. Čo zase nové v tej škole zase dneska sa naučia, zistia a že to bude naozaj aj pre nich skvelá pomôcka. Ďakujem vám pekne. Pekný deň zatiaľ. Ďakujeme. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujeme. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujeme. Dovidenia. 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 Môžem sa ešte opýtať? Áno. Máte, je ten Smartbox vhodný aj pre stredoškoláčku, gymnazistku, keby som tu mala záujem ako rodič jej zakúpiť licenciu? Ako máme aj stredoškolské licencie, sú ušité priamo pre gymnázia. Je tam 6 predmetov. Je tam matematika, fyzika, chémia, informatika, anglický jazyk a slovenčina. Viete si ho zakúpiť? No, záleží na tom, koho máte koordinátora. Buď to viete zakúpiť cez e-shop, ale tam vás to bude stať 109 eur, ale